výkonnosti, tak vás tam roztrhajú. No, takže to je taká veľký princíp opatrnosti. Nevyhnutnosť turnajovej praxe. Teoretici doporučujú minimum 50 majstrovských partí ročne. To znamená, ak my hovoríme, že máme za cieľ zvyšovanie majstrovstva toho zverenca, musíme zabezpečiť v spolupráci s rodičmi minimálne 50 partí turnajovej praxe. To sú vážne partie, najlepšie, tak je turnaj v prítomnosti s trénerom, kde sa prvý rozbor urobí hneď po partii, potom doma sa následne ešte preberá na tréningoch dôkladný rozbor tej partie. Vyhodnocujú sa štatistiky, príčiny, premiér, aké sú zlyhania, my poznávame individuálne vlastnosti toho zverenca, individuálne chyby a do týchto tréningov, tak jak ste tam mali tú hodinu nejakú navrhnutú, že jak by mala byť vyzerať štruktúra, tak v tej oblasti tej praktickej časti vy môžete raz toho zobrať na krátky individuálny, kde poviete, počúvaj, 17 krát si prehral, lebo si neurobil roža. To znamená, že bol taký prípad, 4 partie po sebe si prehral, lebo si stratil dámu. No čo mám robiť? Vymenil. No, otvor, vymen dámu, už ju nestratíš, už vyhráš. Vymenil dámu a vyhral proti silnejšiemu súperovi. Áno, je to vtip samozrejme, ale ako to je vyhodnocovanie individuálnych systémových chyb toho zverenca. On každý robí náhodné chyby, okrem toho robí chyby systémové. To je vada v jeho videní, v jeho celej tej filozofii šachovej. Alebo mu chýba poznatok, alebo mu chýba nejaká väzba, ktorá má byť vytvorená na tú databázu, alebo chýba tá databáza, lebo doma nerobí, tak potom väzbu nevytvorí. Nikam. Tréneri musia študovať a vzdelávať sa. Vidíte, že svetová teória sa vyvíja, ináč ustrnieme. Psychológia, fyziológia a pedagogika. To keď ja som začal pôsobiť v trénersko-metodickej komisii a robili sme prvé pokusy školenia trénerov a tam okamžite protestovali, že aká fyziológia, psychológia, čo niečo zlé medzi diať. No, takže aj to je otázka toho povedomia. My sa bavíme o psychológii toho dieťaťa, priebehu partie, priebehu turnaja. No to máte, ak vypestujete peknú kvetinu, idete na trh a zvedne vám nepredláte. Ak vám nezvedla, musíte tú kvetinu poznať a zabezpečiť jej, čo potrebuje, tak v priebehu toho turnaja ináč ten výsledok nebude. A je to zneváženie vašej práce, to je tam maličká časť toho zla a je to zdeklinujúce pre toho zverenca, to je to veľké zlo. No. Fyziológia, to som hovoril, keď vám bude týždenne z hranolky s kečupom a zapíjať to Coca-Colou, tak v poslednom kole 3 krát v závere turnaja. Veľmi dôležité, to je ten posledný bod, to sú podmienky, za akých sa ten tréning vytvára. Tie podmienky je veľmi zložité urobiť v klube, kde funguje len jeden jediný človek. Našťastie dneska už je posun aj na Záhorí, aj v Bratislave, že tréneri začali spolupracovať. A naozaj dobré podmienky sa vytvárajú len v spolupráci s rodičmi. Vy keď zoberiete, dnešná situácia, všetci nariekajú o sponzoroch a nedostatku finančných prostriedkov a zháňaní nového sponzora. Ja som niekoľkokrát publikoval také na diskusnom fóre. Najväčší sponzor Slovenského šachového zväzu sú rodičia šachových detí. Sú to obrovské peniaze v porovnaní s tým málom, čo nám dáva ministerstvo. My aj za to ministerstvo sme vďační, ale my to považujeme za najväčší príspevok. To je náš najväčší, máme ho Vicapameho ako sponzor. Ja bych dal také logo, tam bych dal tých čovíčku, jak po záhoracky sa povie, a povedal, toto sú tí naši najväčší sponzori, lebo keď spočítate, koľko prostriedkov vynaložili rodičia na výchovu, dopravu, poskytovanie servisu detí počas šachového tréningu, je to obrovská suma. A otvorenosť peňaženiek rodičov závisí od kvality práce toho útvaru, v ktorom tie deti sú zaradené. A jedným z príznakov kvality tej práce je komunikácia s tými rodičmi. Čiže rodičia sú najdôležitejší pre trénera vonkajší faktor.
ktorý existuje. Tu je ešte učebný plán toho druhého ročníka. Ja myslím, že to je nad rámec času, ktorý mi bol poskytnutý a to je len také natienenie. Posledné je, že vám ďakujem. Ďakujem za prednášku. Teraz to bolo také viac šachové, skôr pre takých trénerov, už si myslím, že začínajúcich detí. Klubových, nie až tak krúžkových, lebo ten program bol naozaj náročný a aj teda tá obťažnosť, myslím, že takú